Čo robíš? No, hľadám fotky na koláž. Do školy? Nie, na výročie manželstva mami a oca. Oli chce, aby som to spravil. Vrajím, to potom môžeme dať ako darček. No a keď to chce Oli, prečo to robíš ty? Lebo ma o to poprosil. No, tak keď ťa o to poprosil. No a čo hľadáš? Také tie najdôležitejšie fotky. Ako si sa narodil, alebo ako naši kúpili tento dom. Dobrý nápad. Ale je to strašná drina. A čo robí zatiaľ Oli? Netuším. Čo? To prečo som tu oblečený ako dievča? Ale ti slúbil svoj meč, ak sa oblečeš ako baba. On mi dal svoj laserový meč? Nie, ani ti ho nepožičal. Tak to som musel dobre zúriť. Ani nie, plakal si a potom si na to zabudol. Oli si s tebou vždycky robil, čo chcel. Tak to muselo byť blbé. To stále je blbé. Je? Prečo? Len tak. Takže ešte raz. Prečo hľadaš tie fotky? Lebo ma o to Oli poprosil. Aha. Ja blbec.